V rámci rozhovorov Talks by Grovit Google sme vyspovedali v ďalšom rozhovore Sašu, ktorá založila portál Saša.sk, najväčší handmade portál na Slovensku, ktorý združuje niekoľko tisíc predajcov. A rozprávali sme sa s ňou o tom, ako budovala tento biznis popri ešte full-time jobe, ako dokázala sklbiť aj prácu, aj nejaký voľnočasový projekt, ktorý sa potom pretavil do full-time projektu a full-time jobu. Odpovede na všetky tieto otázky nájdete v rozhovore, ktorý teraz začína. Priatelia, vítam vás pri ďalšom pokračovaní Talks by Grovit Google. Dneska sme si zavolali zaujímavú ženu, inšpiratívnu, Sašu. Ahoj, ja ťa tu vítam. Ahoj. Ty si založila pred 9 rokmi, Saše, portál, e-shop, ktorý predáva handmade veci. Stále akože to, že handmade. Hej? A teraz, že tá tvoja úplne že pôvodná myšlienka, že ideš to založiť, vznikla ako? Ty si sama vyrábala tieto veci? Ono je to také obdobie, to bolo, kedy vlastne ešte sa nič z tohto nedefinovalo ako ani handmade, ani v podstate to bolo obdobie začiatku tej handmade vlny sociálnych sietí. Bol to taký právek, ťažko sa to možno dnes bude mladším ľuďom vysvetľovať, ale 9 rokov dozadu bola úplne iná doba. Ja som robila nejakú kancelárskú prácu, ale som kreatívny človek, tak som potom začala niečo vyrábať a predávala som to takým tým veľmi zložitým a primitívnym spôsobom po kamenných obchodoch v Bratislave a po kamarátoch a po eventoch. Bolo to zložité a môj, teraz už muž, vtedy frajer, sa zvanom zlutoval a urobil mi taký malý e-shop na predaj vlastne tých šperkov. Tak to celé začalo. Tým je programátor, hej? Áno. My spolu robili v agentúre, kde ho programoval, ja som ho manažovala. A celkom to fungovalo, že sme si povedali, že dobre, tak poďme skúsiť malý e-shop, že pomôžem ti, nech sa ti to predáva. Predávalo sa to pekne, bol to pekný malý osobný e-shop. A potom sa to tak nejak vymklo z rúk a tie veci sa predávali tak rýchlo a tak dobre, že som ich nestihala vyrábať. Ja som odišla z tej práce, z tej kancelárie a chvíľu som sa snažila živiť výrobou šperkov a rýchlo som pochopila, že to nebude ono. A že nechcem robiť šperky 8 hodín denne a na zákazku, že tu mi dajte mačičku, tu mi dajte fotku mojho psíčka, to nebola úplne moja šálka. Kávy. A stretávala som aj ľudí, ktorí tvorili, lebo ja už som vyrábala, predávala, veľa ľudí, ktorí si odo mňa kupovali, sami niečo vyrábali. Už som sa dostala do tej komunity, to boli zárodky vlastne tej obrovskej komunity, ktorú dnes spravujeme. Celé to vzniklo, ak by sa dnes zase použilo slovo, že organicky, tak to vzniklo naozaj tak organicky. Áno, a v podstate sme pochopili, to bol asi rok, dva vývoja, sme pochopili, že je tu masa ľudí, ktorí tvoria, ale nemajú kde predávať a bojujú s tými istými problémami ako ja na začiatku, ale nemajú frajera, ktorý robí. Áno. A majú naozaj že problém sa nejako presadiť. Zistili sme, že v Čechách funguje veľmi úspešný e-shop, že v zahraničí funguje, v Amerike obrovský, celosvetový. A tak nejak sme si to pospájali, veľa sme nad tým rozmýšľali, nevzniklo to, že ideme do toho, jasné, je to jednoznačné rozhodnutie. Malo to rôzne podoby, uchopovali sme to z rôznych strán, predstava bola aj kamenného obchodu, galérie, rôzne verzie. Ja som sa radila s veľa ľuďmi, na ktorých mi záležalo. To je jedna z mojich skúseností, že to napríklad aj rada, ktorú dávame značkám, keď začínajú na soše, alebo keď prichádzajú s výrobkami, tak im hovoríme, počkajte ešte chvíľu. Môj muž zvykne hovoriť, že keď značka príde na soše, často je to o rok skôr, než by mala prísť. Zobrať si ešte ten čas, ešte si prejsť to kolečko tých ľudí, nechať si to otestovať, nájsť možno ešte lepšieho dodávateľa, možno nejakú spoluprácu a ešte to vypilovať do detailu. Čiže akože nemajú vychytaný ešte ten produkt a ten proces tej výroby celkovým. No ja osobne to volám, že sa vygrcnú. Že proste majú odrazu pocit, že to je strašne dobré a že potrebujú s tými zvon, ale často to ešte potrebuje akoby trošku vykvasiť a dozrieť. A keďže môj muž je ten trpezlivý racionálny z nás, tak ma nechal takto kvasiť a zrieť fakt asi rok. A stále ma tak akože vracal, že akože nepomôžem ti s tým, ešte si prejdi to kolečko. A keď som už potom fakt bola dosť vyskilovaná a dosť zúfala, tak si tak na to fakt pozrel reálne a hovorí, že dobre, ja idem do veľkého e-shopu, ale že potrebujem si na to zobrať pol roka roboty a poďme to urobiť. Ja to viem, že keď povedal, tak že to stálo za to, lebo on je ten človek, čo si vie zrátať čísla. A naozaj si na to sadol a naozaj sme asi pol roka alebo rok kodili veľké Saše. A on to sám sa len nakodil? Popri práci. Popri robote. Popri robote. To boli také noci, kedy zo spánku hovoril kóda.
a riešil veci a mala som strach o jeho duševné zdravie, ale nevadí. To, bez toho to proste nejde. To je ďalšia vec, že dobré projekty odmakať sa veľmi málo kedy dajú spraviť bez práce. Takže to sa dosť odmakalo. Vlastne sme to spúšťali s malou komunitou tých ľudí, ktorých sme za tú dobu stretli a spoznali. Tých sme hneď teda samozrejme nahajrovali do toho, lebo sme sa s nimi stretávali. Bolo to asi 20-30 značiek, ktoré tam nahodili testovať sa tie svoje produkty a v septembri 2009, myslím, sme to spúšťali. Ty si na začiatku mala svoj e-shop, kde si predávala a zrazu sa ti to začalo predávať, že veľa. A to vieš to nejaké, že spätne identifikovať, že na základe čoho sa to stalo? Myslím, že to bolo obdobie, kedy sa zdvíhala tá handmade vlna. My sme mali popri tej robote, je to taká kúzelná kombinácia, veľa práce a aj kus šťastia, bo sme prišli v obdobie, kedy sa zdvíhala vlna handmade a prichádzali sociálne siete, my sme tú vlnu chytili, sme na nejaké slova naskočili. Ono to, tá kreativita v Slovákoch je a chuť nosiť ručne vyrábané výrobky je a zrovna v tom období sa darilo, aby tie veci stratili taký nádych niečoho dehonestujúceho, čo nadobudli z obdobia komunizmu, že sme si všetci museli robiť všetko doma a štrikovať svetra, bol to fuj. A už sa to trošičku akoby zbavilo toho nánosu. A zase to začalo byť zaujímavé a prišlo to aj zo zahraničia. A jednoducho sa to tým ľuďom páčilo, boli to možno celkom vtipné šperky. Stalo sa to tak, tá komunita sa vytvorila. Čiže ste mali aj to šťastie. Mali sme to šťastie, podľa mňa. A ty si sa k tomu handmade dostala tak, že si bola proste v robote a už ti to tam lezlo na nervy a hľadala si nejaké odreagovanie, asi googlívala, alebo... Ja som bola vždy týmto smerom trochu švihnutá, akože móda ma baví, odjakživa, ja som chcela aj študovať módu, ale nepodarilo sa mi to. A keď to človek v sebe má a má to hlboko a je to taká esenciálna vlastnosť toho človeka, tak to ide von, aj keď sedíte v kancli a sa tam trošku teda zabudnite, tak to nejakým spôsobom si tú cestičku proste nájde. A sa to našlo, no, niečo ma inšpirovalo. Myslím, že hodne u nás urobilo to, že sme boli v zahraničí, myslím, že sme boli v Lisabone na dovolenke. A myslím, že to bol taký game changer. Sme tam videli ľudí, ktorí tvoria a veľa handmade tvorby. Taká u nás ešte ani nebola ani k videniu. Videli sme, že majú obchodíky dosť štýlové, dosť zaujímavé. A to bol pre mňa možno že taký spúšťač. Niečo dohromady sa dalo a zacvaklo to. A začali ste 20-30 predajcov kamoši komunitka, ktorú ste si vytvorili. Teraz máte koľko? 6 tisíc, ale my ich umelo udržiavame, to by boli možno že aj viac ako 14 tisíc. 6 tisíc. 6 tisíc aktívnych predajcov a umelo udržiavate, že by ich bolo 14, čiže že sú ešte zaregistrovaní, ale... Sú, ale nemajú výrobky v ponuke, ale nesplňujú nejaké podmienky. Taká myšlienka napadla, že či sa to tak teraz neotočilo, že tí ľudia to najskôr robili z tej, akože tej vášne, pretože že ich to baví robiť a teraz či to ľudia nerobia, pretože chcú zarobiť iba. Určite. Hej, že sa to aj takto... Aj. Zvrtlo. Takým sa nedarí. A tým sa nedarí, no lebo to nie je úprimné, ako sa bavili na začiatku. No ľudia to proste nezožerú, toto nie je zrovna segment, kde by sa dalo ísť neúprimne. Nás sa nikto nenakupuje s cieľom nejakej rýchlej ako spotreby alebo niečoho, že im jedno čo to je. Tam sa každý na všetko pýta, na všetko pozerá, všetko zaujíma, tá autenticita toho celého. Z tých 20 na tých 6 tisíc je to dlhá cesta a tých 6 tisíc tiež nie je taký, že by všetci boli úspešní a predávali, samozrejme, že nie. Snažia sa. A kebyže my od začiatku tých ľudí selektujeme, mnoho z nich nemá šancu vyrásť. Na nás vyrástli značky. To je jedna z vecí, na ktoré som najviac hrdá na Saše, aj keď tam bola často vytýkaná, prečo neselektujeme a prečo nerobíme dizajnerskejší portál, čistejší portál, prečo nevytvárame proste nejakú kvalitu viac než kvantitu. A odpoveď je vlastne tá, že oni potrebovali dostať šancu. Že mnoho z nich pred 9 rokmi nepoznalo technológie, nemali možnosť, nemali financie nakúpiť si a tie značky mnohé naozaj vyrástli, takže sú dnes malými rodinnými firmami, ktoré fungujú a zamestnávajú svojich vlastných rodinných príslušníkov alebo ľudí. Majú vlastné weby, expandujú do zahraničia. Čiže aj normálne osamostatnili, že už nepredávajú cez vás. Aj to, ale to je v pohode, aj cez nás, niektorí už ani nie cez nás. To je všetko v pohode, ale hlavne proste vyrásli vďaka Saše a to je odvážna veta, ale odvážujem sa povedať ju, to tak je. Teba to baví určite stále. Je to hodne osobný projekt. No, tak. No. Čakaj, Saše... Trochu sa to volá po mne. No. Trochu. Trochu? To je ten príbeh, že vlastne on to bol najprv môj web 2 roky, takže chceli sme tomu dať tú návštevnosť, tak sme ju dali a tak sa to potom už celé zviezlo. Hej. Asi by sme dnes volili možno slovenskejší názov, neviem, ale už... Je to Saša. Však už ste vybudovaný podľa mňa nejaký taký etablovaný brand. Je to brand. Asi, no.
S tým, že ste teda nabrali 6000 predajcov, ste určite aj vy ako firma rástli. Lebo však určite nie si iba teraz ty a tvoj muž. Vás je koľko teraz vo firme? Asi 8 až 10, keď rátame nejakých externistov, účtovničku, ktorá nám rotuje, babu, ktorá nám chodí fotiť. My ich považujeme za súčasť toho týmu, ale sedí v kancli teraz asi 8 ľudí. My sme to dlho robili sami dvaja popri práci, asi 3 roky. Zaš už bol hodne veľký projekt, keď sme ešte stále pracovali v zamestnaniach. Ja som sa potom nanovo zamestnala, lebo to rástlo, my sme všetko investovali len do toho. Vlastne všetky zisky. My sme nikdy nemali investora a nikdy sme nemali pôžičku na Saša. Všetko do Saša, čo išlo úplne, že čo sa zarobilo, to sa dalo. Čiže asi 3 roky sme všetko dávali späť a my sme makali. A Saša sa robilo po víkendoch a po nociach. Bolo to dosť drsné, ale bavilo nás to, lebo nám to fakt rástlo pod rukami. Tie čísla vlastne z tých 20 išli do stovák veľmi rýchlo. Tam už na jar boli nejaké tisíc predajcov z tej jesene do tej jary. Relatívne bez nejakej veľkej reklamy. A išlo to vlastne veľmi rýchlo a prirodzene tá komunita sa vytvorila. Myslím, že hlavne vďaka tomu, že my sme boli veľmi úprimní, že sme od začiatku išli, že sme tu my dvaja, Juro, ja, sme v pohode, poďte s nami a tí ostatní sú tiež v pohode. A druhá vec, tá úprimnosť, ale tá profesionalita musia ísť vždy ruka v ruke. Ten projekt bol od začiatku kvalitne správený, čo sa týka servisu, čo sa týka funkcionalít, tam takmer žiadne bugy nevznikali, nič tam nehaprovalo. My sme všetko robili interne, žiadna agentúra, na nikoho sa nečakalo, nikto nemusel nič zapracovať nadlho. Prišli požiadavky, tie sa robili, teda robili Juro. A my sme ten web stávali na mieru tým ľuďom. Čo si predajcovia želali, my sme ich počúvali a to sme zapracovali do funkcionalít. Vzniklo to vlastne s nimi. A teraz, že ako ste ich počúvali, tých ľudí? Oni vám písali maily, alebo ste s nimi dávali nejaké meetingy? Alebo... Aj to. Bolo aj... to veľmi, veľmi osobné naozaj. My sme takmer od začiatku robili aj meetingy, také tie živé akcie Saše. Teraz máme vlastne Saše v Tržnici, čo je obrovská akcia. A oni s nami išli od prvého roku. Ja som z Trnavy a prvé Saši piknik, sa to vtedy volalo, bol v Trnave v amfiteátri o 50 predajcoch. S každým sme si podali ruku a s každým sme sa rozprávali. A tak to vlastne celé vznikalo a aj to je odpoveď, že prečo je to úspešné, lebo to bolo šité na mieru a počúvali sme našich zákazníkov. A toto vždy hovoríme vlastne aj našim značkám a je to jedno z tých pravidel úspechu na Saše, keď sa ľudia pýtajú, ako byť úspešný medzi toľkými značkami. To nie je vôbec žiadny problém, byť úspešný na Saše. Nemám rád, keď niekto povie, že na Saše sa nedá presadiť. Nie je to vôbec pravda. Kvalitná značka je na homepage niekedy do 2 dní, niekedy do 2 týždňov. Neobjavujeme ju len my a naše nejaké manažerky, ktoré prehľadajú stránku a hľadajú veci, ale aj ostatní ľudia, ktorých tam na to máme, ktorí nám tak demokraticky pomáhajú budovať ten homepage. Ale tá značka, ak je dobrá, tak my ju hľadáme, my si ju všimneme. A ak je dobrá, tak znamená, že má dobrý produkt a že má dobrý servis. Že sa stará o tých svojich zákazníkov, že ich počúva a že nerobí len tie svoje vnútorné akože pohnutky, tie, že sa vygrcne, ako to ja volám, že to je strašne dobré, čo som ja vymyslel, idem s tým von a vôbec ma nezaujíma, že ľudia chcú iné farby, iné vzory, iné tvary, ale ja si idem to svoje autorské, lebo som strašný autor. Tak toto sme my napríklad nerobili a tá pokora, to tiež také obľúbené slovo teraz, tak tá tam bola prítomná a tá tam bola mňa hodne pomohla, že sme ich počúvali proste. Teraz ste v 8. A vieš mi povedať, že nejak, že tí ľudia, že programátori, ani nie, že jak to rastlo, ale tá štruktúra tých ľudí teraz. Čiže v podstate dá sa povedať, že tá technická úderka sú 3,5 človeka. No a potom je tam adminka až dve, by som ich tak nazvala, že dve adminky, ktoré vlastne sa starajú o ten zákaznícky servis, prechádzajú tých milión otázok denne. My máme okolo 400 000 registrovaných užívateľov. A tí ľudia vytvoria dosť veľa požiadaviek. No a oni zapýtajú, že čo? No oni zapýtajú, že zabudol som heslo, čo už teda máme automaticky, ale že pošlite mi 10 km tejto priadze. A oni si niekedy neuvedomujú, že píšu redakcii. Milión vecí. Aj, čiže úplne rôzne? Nie, ako obrovská komunita vyprodukuje obrovské množstvo požiadaviek. A potom máme v podstate osobu, ktorá robí akoby nejakú obrazovú redaktorku. Prechádza web, prechádza značky a hľada tých najlepších. Vytvára homepage. My máme na homepage vlastne niečo, čo voláme, že letáky. A to je to, čo sa tam každý deň mení a čo je naša taká lajková loď. A snažíme sa už roky o prístup, aby to bolo moderné, aby to bolo také čisté, dizajnové, aby to bolo vlastne také kvalitné. Tak tam vyberáme tie najlepšie veci s najlepšími fotkami. Plus ona robí Facebooky, Instagramy, všetko to obrazové, to pekné okolo nás.
máme už aj event manažerku, lebo tie eventy išli s nami. Mali sme vlastne vždy eventy. Vždy som to ťahala ja. Toto inak všetko, čo bolo pomenované, tie dievčenské úlohy boli kedysi na mne. A teraz sa to takto rozvrstvilo. No. Na viacerých ľudí. Na viacerých ľudí. Na tú homepage tam máte nejaké, aké pravidlá, že sa tam dostane značka? Že tie najkrajšie fotky? Alebo tam ešte riešite pravidlá, tú kvalitu? Oficiálne to nie sú žiadne, no. Ale v podstate musíš vybrať správneho človeka, ktorý to robí, ktorý to vidí. Naša, to je naša druhá obrazová redaktorka, jedno už odišla na matersku, to musí byť správny človek. Na tú pozíciu bol vždy veľký ohlas, keď sme vypisovali, je to krásna pozícia. Musí mať vkus, musí mať dobré oko na pekné veci. Je to celé na nej. Ale nie len na nej, je to aj na tých ľuďoch. Máme rôzne funkcionality na tej stránke už pre vlastne fajnšmekrok, pre komunitu. Oni sa tam vytvárajú rôzne výbery, kolekcie, trendy, to voláme. Výklady to voláme, sú to také rôzne úrovne a pomáhajú jej robiť výber. Keď ona niečo nenájde, prehliadne, oni to určite dajú jej do pozornosti a majú aj svoj vlastný flag na homepage, že aj oni tam môžu nominovať svoje ľudia ako demokraticky, svoje výbery. Je najkrajšie. Ja mám ešte takú otázku, úplne, že teraz mimo toho, čo sme sa teraz bavili, ale že ešte keď sme boli že pri tom začiatku a teraz, keď si vezme, že je x rokov po tom začiatku, že myslíš, že by si teraz so svojimi skúsenosťami spravila niečo na začiatku inak? Alebo že to išlo takým dobrým smerom? Vieš čo, dosť si stojím za tým, čo sme robili a ako sme robili. Tým, že bol tam vždy ten Juro, ktorý bol tá racionálna časť toho, že ja som prišla s ideou, ktorá vďaka mne možno ožila, že vôbec prišla. Ja som ten iniciátor, ten snílek, ten Rojko a on bol ten, čo to potom teda rozmenil na drobné, tak toto dosť fungovalo. A to z nás to asi uchránilo nejakých veľkých kiksov. To je častá otázka, ale ešte nikdy sa mi na ňu nepodarilo ako vydolovať nejakú odpoveď. A nemám také tie vtipné storky, že čo sa nám stalo. Takže bolo to v pohode. Dosť sme išli dobre. Určite boli veci, ktoré sa nepodarili úplne podľa našich predstav, ale myslím, že sme vždy dobre zvažovali, čo robíme, čo nerobíme. Tak vy ste do toho ani tak nehúpsli nejak, že ste išli postupne, tak asi preto sa to nejak rozložilo to riziko. Fakt, akože Juro to zdržal a v podstate je šéf, ktorý je lepší, než keby som to šéfovala ja, aj keď je to ženská komunita a ženský projekt, ale tie emócie dáva bokom a dosť racionálne zvláda napríklad aj debaty vo fóre, ktoré sú veľmi zaujímavé, pretože je to obrovská ženská komunita, ktorú máš v podstate neustále emočne nejako rozvírenú, plus sú to autory. A kto kedy robil s nejakými autormi, tak vie, ako je ťažké robiť s ľuďmi, ktorí robia kreatívu. Plus ženy, takže a Juraj má na to výborný postoj, pretože necháva tie emócie bokom a rieši to veľmi racionálne a k všeobecnej spokojnosti, za čo ho obdivujem, lebo ja som to väčšinou veľmi prežívala všetko. Dobre, a teraz čo on rieši, že je nejaké fórum a ľudia sa sťažujú, že niečo im nefunguje, tak on tam akože zasiahne, on to väčšinou komentuje ako šéf? Áno, on už to nerobí. Keď to robieval, tak to v podstate často lialo olej do ohňa, ale robil to veľa a podľa mňa zase dobre bolo, že to jednu dobu aj robil, že v podstate mal tam to ucho a bol prítomný a počúval a dával tú svoju pozornosť a teraz to v podstate už nerobí, ani už toho nie je tak veľa, pretože ľudia si našli ten rytmus, zase ten systém, ten prístup a už sa tak neriešia a aj my už vieme odpovedať tak správne, ale v podstate veľa sa riešilo aj autorských konfliktov cez nás. To sú také tie najčastejšie, že niekto niekoho kopíruje a vznikne nejaký problém a oni sa dožadujú pomoci od nás, čo teda ani nie sme schopní veľmi riešiť. To sú už ich veci a oni vedia kto a čo a ako a ako si to mal ošetriť. Vzniká tam paradoxne veľa rôznych konfliktných vecí. Nezdá sa to, ale nie je to len pekný svet, ale sú to aj dôležité veci. No. Máte 6 000 predajcov, vás je 8. A vy s tými predajcami musíte nejak komunikovať, aby boli proste spokojní a všetko. Toto stíhajú tie adminky robiť, alebo... My máme veľa vecí ošetrených v podstate nejakými textami a nejakými pravidlami alebo nejakým prístupom, čiže je to vlastne veľmi bubuvzdorný projekt. Celá registrácia sa na Saše, celé nahadzovanie výrobkov je veľmi transparentné, veľmi jednoduché. Zjednodušujeme to a pracujeme na tých funkcionalitách v podstate 9 rokov. To je taký vybrúsený diamant, by som to nazvala. Aj keď my stále hovoríme, že je na tom ešte strašne veľa práce, vždy je čo robiť,
keď sa nás pýtajú, či chceme expandovať do zahraničia, tak vždy hovoríme, že to je ešte nedokončené, že to je toľko. A hlavne celé to stojí na slovenskom podhubí, takže nie, nedá sa to zobrať preč. Na tej komunite vám to stojí celé. Áno, takže dá sa to manažovať. V podstate oni si vedú tie galérie sami a my ich vedieme k veľkej samostatnosti. Mali by byť zodpovední za svoj biznis a za svoje podnikanie, ale sme im vždy napomocní a vytvárali sme veľa rôznych nástrojov, ako im pomáhať, fotoškolu, marketingovú akadémiu, rôzne štúdie prípadové, ako zlepšovať svoju značku. To všetko sme si s nimi prešli, respektíve oni s nami. A toto stále robíte, takéto edukačné nejaké eventy a seminára? To je hodne dôležité. Uh-huh. Tá tiež taká veľká éra tejto edukácie už je za nami. Uh-huh. Bolo to také 3 roky dozadu, kedy sme to v podstate naplnili a máme tam, myslím, content, ktorý to úspešne pokrýva. Uh-huh. A kto chce vedieť ako, tak vie. Ale musíme povedať, že značky, ktoré dnes vznikajú úplne, že v dnešnej dobe sú veľmi kvalitné a veľmi samostatné. Oni už majú všetku tú 9-ročnú skúsenosť a na nej stávajú. Mm-hmm. A dnes už aj my prestávame byť pre nich akoby možno najzaujímavejším kanálom a mnoho značiek už funguje napríklad len cez Facebook, čo je zrádne na tom, že Facebook je niečo, čo nám pomohlo vyrásť a na druhej strane je to momentálne žila, cez ktorú najviac krvácame, lebo oni už nepotrebujú akoby e-shop na Saše, ani vlastný e-shop. Máme značky, ktoré predávajú priamo cez Facebook a už nepotrebujú vôbec nič. Ale vy máte na Facebooku aj tak extrémne silnú komunitu, som videl 140 000 ľudí. Facebook je vlastne náš jediný platený nástroj. Mm-hmm. Dlhoročne. Kampane. Čiže rok kampane ste išli, že Facebook. Áno, no v podstate spomínala som ti to, keď sme sa rozprávali mimo kameru, že marketing robí už 5 rokov, čo som na materskej, môj muž. Geek, ktorý fakt potrebuje mať čísla, štatistiky, kolačové grafy, takže mu absolútne reže Facebookový marketing. A ja som taký ten odvážnejší marketér, že mám rada také živšie veci, že skúšam rôzne prístupy. A aj to je treba, takže teraz sa tak trošku zase vraciam do hry a myslím, že to tie komunity zase treba, aby to bolo aj aktívne a živé. A tie ženy to ocenia fakt. Že mám takú skúsenosť, že je treba byť pripravený na úspech. To je jedna, nie naša skúsenosť priamo so Saše, ale skúsenosť veľa našich autorov a predajcov, ktorí zavreli svoje galérie paradoxne na vrchole úspechu značky, keď sa začalo najviac predávať a bol najväčší záujem o ten brand, pretože to nezvládali robiť. Oni neboli pripravení na to, že sa im začne dariť. Nikdy si nepoložili otázky, že čo keď sa mi to začne naozaj vo veľkom predávať. Mám možnosť pre najväčšie priestory, má mi kto pomôcť a v neposlednom rade chce sa mi to naozaj robiť a budem to schopný robiť roky napríklad. Oni sa zlaknú a potom zavrú galériu, zavrú kráma vybavené a tí zákazníci tam ostanú stáť. To je najhoršie, čo môžete spraviť, ich namotať a potom ich nechať tak. A toto mi aj vždy bolo najviac ľúto, pokiaľ to takto prebehlo a ja to nazývam, že mať plán pre úspech. Čo keď sa mi to fakt podarí. A to sa môže stať. Sme toho dôkazom a veľa značiek je toho dôkazom. To je tak super, lebo častokrát ľudia hovoria skôr naopak, že pripraviť sa na ten neúspech, ale to nie je až také smutné, ale smutné je, že mať dobrý projekt a potom ho neuhandlovať. Mm-hmm. Takže aj na to treba byť trošku pripravený. No dobré, a ty si bola ako pripravená, keď si to začala riešiť pred 9 rokmi? Asi to išlo veľmi postupne a pomaly. Ale myslím, že Juro bol vždy dobre pripravený. Že on je presne ten typ, ktorý cez tie čísla vidí, že áno, bude to rásť a viem, že som schopný opustiť zamestnanie a budeme to robiť, pretože on to rozhodnutie podľa mňa spravil úplne na začiatku. A ja nie. A v tom ja som sa nechala tým viesť a ním viesť. A viem, že to rozhodnutie bolo správne, pretože ho urobilo on a absolútne mu dôverujem v tomto. A toto je jedna tiež z mojich rád, ktoré často používam smerom k značkám a predajcom, ale k hoci komu, kto podniká. Že je veľmi dôležité mať túto racionálnu stránku v biznise, pokiaľ ju nemáte v sebe, lebo niekto je človek, ktorý dokáže byť aj iniciatívny a nápaditý ako ja, ale aj racionálny, čo je úžasné, pokiaľ to máte v jednej osobnosti. A pokiaľ nie, tak je dobré, aby tam boli viacerí ľudia, alebo mať aspoň výbornú účtovničku a pribrať ju do biznisu od začiatku a investovať do nej a nebáť sa zainvestovať. Ak by som mala povedať, že to, čo zainvestovať prvé prachy, tak to dobré účtovničky. Ktorá ti povie, že toto nevychádza a už toto nie je. Bude držať tie čísla, lebo utiec sa dá ľahko do tých červených čísel a môže to pokaziť vlastne aj dobrú ideu a to je škoda proste, keď sa neudrží ten biznis. No, bo raz proste predávame a keď predávame, chceme, aby ľudia na Slovensku, ktorí majú tých peňazí relatívne málo, vyťahli tie svoje ťažko zarobené peniaze a kúpili si tie naše výrobky, tak by sme mali niesť istú zodpovednosť za celý ten svoj biznis a trošku to vnímať akože vážnejšie.
Myslíš si, že je lepšie spolupracovať na začiatku, keď tie projekty vznikajú s ľuďmi, ktorí sú z tvojho okolia, alebo je lepšie začať spolupracovať s externými ľuďmi, ktorých nepoznáš a nemáš s nimi vytvorený nejaký vzťah? Biznis s priateľmi je ťažká vec, pretože vždy v každom biznise príde situácia, kedy sa niečo pokazí, menšie alebo väčšie, a vy to budete musieť tomu priateľovi, kamarátke, manželovi, mamine povedať. A to je to bolí, to je nepríjemné. To bolí povedať aj zamestnancovi, aj človeku, na ktorom v podstate nezáleží. A keď to musíte riešiť odrazu s najlepšou kamarátkou, tak vám to môže pokaziť aj celoživotné priateľstvo. A ja som samozrejme mala tendenciu zo začiatku siahať po spolupracovníkoch z okolia mojich kamarátov a vždy príde tá pomocná ruka najskôr od nich. A my sme to striktne odmietali. Nám stačilo, že sme v tom namočení s mužom. To je riadny bordel v tom vzťahu. Proste riešite fakt veľké veci medzi sebou a riešite ich celoživotne. A nie je to také, že zabuchnete dvere, nadávate doma na šéfa a odventilujete sa, keďže ste v tom spolu. Takže zamestnanci, je dobré, aby to boli ľudia, ktorým viete povedať nejakú výtku a viete sa s nimi prípadne aj pohádať alebo nezhodnúť, ale pritom vás to nebolí až tak strašne. Dobre, a teraz, že aktuálne teraz, keď hajrujete ľudí, hajrujete teraz nejakých ľudí, videl som dole, máte v petičke, že hľadáte programátorov. Je problém nájsť týchto ľudí? Je veľký problém nájsť programátorov, doslova. Nie je problém nájsť adminky ľudí, ktorí sú z komunity našej, ženskej, tam máme obrovský response a v podstate tak to, že je to pre mnoho žien, dievčat, dream job robiť pre Saše, tak s ľuďmi ako obrazová redaktorka, adminka, nejaká marketing manažerka sme nikdy problém nemali, ale programátori. To by vedel lepšie povedať môj muž, ale veľké očakávania versus realita. Finančné, hlavne finančné, a potom u nás je možno aj špecifické to, že možno váhajú robiť v relatívne ženskej komunite, alebo ten náš tým je vyvážený, ale pracujete so ženskou komunitou vo veľkej miere, takže to môže byť problém. Nie sme typická korporácia, kde sa dá nejaké veľmi rásť, ale máme akože priamy dosah na projekt, čo je podľa mňa že strašne fajn. Teraz ja nehajrujem, ale je veľmi fajn mať úplne že priamy dosah na veci. Že keď sa niečo vymyslí a vymyslí sa to medzi Jurajom a programátorom, tak sa to zapracuje okamžite. Nemusíte sa nikoho na nič pýtať a nemusíte na nič čakať. Takže ja mám pocit, že tie očakávania mladých ľudí na joby sú dnes proste obrovské, že v podstate strašne veľa peňazí, strašne málo roboty a s veľa výhodami je nejaký akože goal, ale my sme začínali o dosť skromnejšie asi a v podstate boli sme radi niekedy, že máme job. Neviem, znie to teraz strašne tak akože starosvetsky, že bolo to už tiež dosť dávno, ale je podľa mňa lepšie začať v jobe, kde je dobrý feeling, dobrí ľudia, cítim sa tam pohodlne a môžem proste nejakým spôsobom sa rozvíjať ja možno vnútorne a až potom ísť do jobov, kde je korporácia, kde je ešte sa kam šplhať, lebo tam už treba asi tie lakte, neviem, no záleží to na povahe. Tých komunitných ľudí, čo máte a tie adminky, od nich vyžadujete aj nejaké digitálne skills, alebo... Depends on, ale aspoň nejaké také akože photoshopové veci sú tam hodne dôležité. Pracujeme s obrázkami, sme jednoducho obrazový projekt, takže vedieť si upraviť obrázky, v podstate nasadzovať kampane na sociálne siete, ale to už mi príde, že je v podstate taký už skill, čo dnes väčšina mladých ľudí ovláda. Máme na to nejaké tie požiadavky. No. Ja som sa ťa neopýtal, že aká je tvoja aktuálna úloha vo firme vlastne, že tvoj muž ju riadi, a má na starosti procesy a tie racionálne veci. A ty tam tak dávaš také tie myšlienky? No, ja som 5. rok na materskej. Ja mám ešte druhé dieťa, mám len rok a pol, ale v podstate som vždy robila marketing. My sme v podstate za mňa nikdy nikoho nezobrali. Čo je možno najlepšia odpoveď na tú otázku, že či som dobrý marketer. No, zobrali sme babi za tých 5 rokov môjho nepôsobenia na všetky možné pozície, ale ten marketing tak tichučko čaká na mňa. Sem tam som niečo dokázala zrealizovať popri deťoch a dúfam, že sa mi teraz podarí toho robiť viacej, lebo sa naše si zaslúži, aby bolo viac o ňom počuť. Dajme tomu, že sú dvaja ľudia, nejaký obchodiak a nejaký týpek, čo vymyslel proste nejakú turboslúžbu. A teraz, že oni riešia, že kto má byť ten marketer, ale sú že úplne na začiatku. Ale asi ste vy na začiatku nerobili ten marketing taký, akože ten pravý marketing. Že to postupne ste až začali robiť, hej? Ja. A sa to tak ani nenazývalo kedysi v podstate. Nie, my sme išli sme tak veľmi úprimne, že v podstate tá komunita fungovala a my sme ju akoby len
počúvali a napĺňali jej potreby. A to handmade, tá rukodielna tvorba sa robí veľmi dobre, ten marketing. To sú tak pekné veci, že tie stačí niekedy len ukázať a len o nich hovoriť, len ich podporiť a len proste nejako tých ľudí akoby správnym spôsobom viesť a ten marketing naozaj vznikol hodne prirodzene a zase len použijem to isté, že sme nepredávali teplú vodu, že nám sa robilo vždy veľmi dobre, marketing Saše. On ani nie je takým typickým marketingom, to nikdy nebolo treba akože pušovať. Stačilo to proste pekne poctivo ako odservisovať a ukázať. A už niektoré tie projekty, ktoré sme tomu dali akoby navyše, že tá tržnica sa robila, teda nejaké veľké eventy živé, že sa robili nejaké väčšie proste, neviem, funkcionality, ktoré boli také funny. Mali sme taký ten urýchlovač nákupov vianočných, čo bola taká funny marketingová vec. Tá sa podarila proste. Už sa to len tak vyšperkovalo celé. A urýchlovač vianočných nákupov, to bola nejaká kreatívna kampaň, to ste robili vy? To sme vymysleli my vnútri, sme vlastne robili niečo také ako taký rozchodník na nákupy, že bol to cieľ len na mužov a dodnes sa to celkom akože násačne spomína. Bolo to funny, malo to veľmi vtipný copyright, ktorý som písala ja a bolo to také, že prišiel akože chalanko pred Vianocami na Saše a teraz mal si zadať, že aký má typ babenky, že či je proste crazy, alebo je ľudová, alebo je nejaká tradičná, alebo je proste nejaká má rada proste klasické veci. Potom zdal, že koľko má cashov a potom mu to vyhodilo nejaké možnosti, boli tam také vtipné funkcionality, že už ma to nebaví, že zapnem si nitro a vyhodí mi to nitro pohon a vyhodí mi to len jednu vec, námatkovo z celého Saše berá, alebo nechaj tak. Bolo také vtipné. A musím povedať, že dodnes sa na to spomína a sme to párkrát resuscitovali. A to sa ešte má rôzne prístupy. Funny, marketing, veľmi taký potom elegantný, taký ten folklórno, tradičný, kedy si vážime tie značky. Je to ťažké, lebo máme strašne široké spektrum aj ľudí, aj vekových kategórií, celé Slovensko, že marketing, ktorý funguje na bratislavskej mladé babenky, nie je ten, čo funguje na dámy z Spišskej Novej Vsi, že je to dosť ťažké zase na druhej strane. Že kde hľadaš nejakú že motiváciu? To nie je problém, lebo dávajú to tie veci. Oni stále prichádzajú tie nové pekné veci na Saše. Mne stačí proste si to tam ísť preklikať a pozrieť si vlastne nováčikov a mi to dáva takú energiu a keď vidím, čo ľudia tvoria, mi sa to strašne páči, že chcem to vidieť, chcem to nosiť, chcem si to pozrieť, chcem sa s tými ľuďmi zoznámiť. My s nimi chodíme k ním na návštevy, robíme už teraz asi tretí rok takú líniu rozhovorov. Chodíme k ním do ateliérov, do ich dielní, do ich výrobne, to je brutál, to ti podľa mňa že úplne odpálí mozog po každý raz, keď tam proste prídeš, vidíš tam tie bali látok, alebo tie, teraz posledne, že úle, lebo pán vyrába zo včelých produktov nejakú kozmetiku. Vidíš tam proste ten všetok, tú vášeň pre tú tvorbu, vidíš tie ateliéry alebo tie dielničky s tými nástrojmi a tých ľudí a celú tú rodinu, jak tým žije, a tak je to je energia, to je sila. Teraz chceme robiť ďalší level, že by sme chceli chodiť na návštevy k zákazníkom našim. Chceli by vidieť, čo si to kupujú a ako s tým žijú. Sme zistili, že máme na Saše baby, ktoré majú 600 vecí zo Saše nakúpených a ja chcem vidieť ten byt, alebo ten šatník, alebo tú šperkovnicu, to na ňu zvedáva. A myslím, že nie len ja. Takýto content vznikol nejak cieľene, že ste si povedali, že je tu teraz nejaký buzzword content marketing, že idete niečo takéto robiť, alebo asi tak prirodzene z tej komunity veľmi to zišlo? Veľmi prirodzene, hej, lebo v podstate, keď tých ľudí stretávaš, tak to ťa chytí. Ty vidíš, že oni sú nadšení, zo Saše sa robí strašne dobre, lebo všetci sme nadšení. Všetkých tých top, ja neviem, 200 predajcov, ktorí sú takí naši, že taká tá naša najúžšia komunita, s nimi sa strašne dobre spolupracuje. Oni majú nadšenie, ktoré prenášajú na nás a tieto veci už že zákaznícke nejaké nákupy, správanie, ako, čo oni majú radi, to všetko nás zaujíma. V podstate sme niečo aj ako redakcia. Ja sa že považujem čiastočne nielen za e-shop, ale aj za redakciu, ktorá vytvára akoby obsah od tej komunity a ťaháme už akoby tie články, návody, postupy. Mojím veľkým snom je mať akoby redakciu a robiť nejaký online magazín, nebude časom aj print, čo neviem teda, či nie je už sci-fi, ale máme čo do toho dať, ten content, tam je hodne contentu. Že strašne mladých ľudí si ulietáva na tom, že si proste číta o tom, že ako byť efektívny. My sme nič takéto nikdy nečítali. My teda sme veľmi málo asi prečítali kníh o podnikaní a o to viac sme podnikali. No, ale myslím, že naše podnikanie najviac zadefinovala naša účtovníčka, ktorá to naozaj akože tomu dala ten punc podnikania, pretože my sme s mužom iba robili to, čo nás baví.
On si proste kodil e-shop, čo bola jeho vášeň celoživotná. On má vyštudované toto, toto je jeho parketa. A ja som pracovala v podstate s modou, s dizajnom a s umením, čo mňa baví. A že sme popri tom podnikali, sa tak nejak akože stalo, ale naozaj sme o tom nikdy nečítali, nikdy neštudovali, nikdy sme nechodili, minimálne sme chodili na nejaké konferencie, my sme to proste iba robili. Mm-hmm. No je to aj ťažšie začínať dnes, no. Ako my kedysi, lebo fakt bolo pole neorané a tej konkurencie nebolo a dnes je možno lepšie sa o tom niečo dozvedieť a poštudovať si nejaké biznis plány a naučiť sa niečo, lebo už bojuješ trošku na inom poli a s inými nástrojmi. My sme kedysi naozaj sa učili spolu s tým Facebookom, spolu s tým Googlem, spolu s tým všetkým. Ale teraz je už tých nástrojov tak strašne veľa. Mne stačilo pár rokov out z marketingu a učím sa od znova. Toľko nových marketingových nástrojov, čo je dnes na trhu, že už by som si možno ja nejaké školenie švihla, ale teda už ma to skôr učia tí mladí, ktorí máme v kancli, že sa ich pýtam tých dva prvoha, čo to je toto, ako to funguje, tie storky, jak to mám natočiť a učím sa. Sme obrazoví, takže pre nás sociálne siete sú všetko. Priatelia, ďakujeme, že ste dopozerali ďalšiu časť Talks by Grow with Google. A v prípade, že sa chcete inšpirovať alebo chcete, aby váš biznis narastol a vyrástol tak, ako vyrástlo strašne veľké množstvo značiek na Saše, tak si pozrite stránku growwithgoogle.sk, kde sa môžete inšpirovať a môžete sa naučiť niečo nové. Ahojte, vidíme sa pri ďalšom dieli.